Narodila som sa 7. augusta 1560 v Maďarsku. Moji rodičia boli Juraj a Anna Bátori. Náš rod Bátori patril medzi najbohatšie a najvplyvnejšie rody uhorských šlachticov. V roku 1571 ma ako 11-ročnú zasnúbili s Františkom Nádaždým. 8. mája 1575 sme sa zosobášili. Svadba sa konala vo Vranove a bola veľkolepá. Ešte ako 15-ročná sa musíte stať manželkou a začať plodiť deti. Dlhé roky sme sa snažili o deti, avšak nebolo nám dopriané. Až po 10 rokoch sa to konečne podarilo a ja som na svet priviedla 5 detí. Uršula a Andrej zomreli ešte ako novorodenci. Anna, Katarína a Pavol boli môjim všetkým. Položila by som za svoje deti aj život. Väčšinu svojho života som strávila na hrade v Čachticiach. Spravovala som celé jeho pánstvo. Avšak nie každému mužovi sa to páčilo. Tento čachtický hrad sme dostali ako svadobný dar. Náš vzťah s manželom by som skôr opísala ako obchodné partnerstvo. Málo kedy bol doma kvôli neutichajúcej vojne proti Turkom. Volali ho Čierny bej, pre jeho šťastie a silu v boji. Nachádzame sa v Drugetovej kúrii, ktorú spravuje Čachtické podzemie a my im veľmi pekne ďakujeme za možnosť natáčať u nich.